O-Circle. O športe bez filtra. Vítajte pri sledovaní a počúvaní ďalšieho podcastu O-Circle o športe bez filtra. Dneska tu máme zase cyklistickú návštevu a budeme sa rozprávať o zaujímavých pretekoch. A si ťa zbytočne predstavovať, že každý poznáte Lukáša Kubiša. Takže Lukáš, vítaj u mňa. Ahojte. Ahoj. A ja som rád, že si hneď zavítal. V podstate ty si prišiel rovno z lietadla, mám taký pocit, a po jedných z najťažších pretekov, ktoré na svete sú, čiže Giro Italia. Takže to bude naša asi taká hlavná téma a to ja budem chcieť o tom vedieť všetko. Tak dúfam, že vás to bude zaujímať a že sa dozviete veľa zaujímavých vecí zákulisných, ako to funguje. Takže Lukáš, vítaj ešte raz teda a poďme sa nejak pustiť do toho spovedania. Ja by som ešte tak začal, lebo tak ty máš tiež takú tú športovú históriu, že ako si sa ty vlastne dostal k cyklistike, alebo ako si tam pretransformoval sa, kedy si začínal, skús, nech to máme tak po poriadku, aby ľudia vedeli aj možno to, čo nevedia o tebe. Tak ja som vlastne cyklista ani nechcel byť asi. Som začal s atletikou počas základnej školy, keď sme na ihrisku na hute behali okolo ihriska. To bolo asi taký prvý začiatok môjho športu, alebo nejakého takého celkovo športu. Následne, keď som v tých, 6. 7. triede možno začal s bežkovaním, tak to bol asi taký prvý semi-profesionálny šport, alebo to bola prvá taký náznak tej disciplíny, ktorá sa vytvorila v mojom živote, že už tam boli tie tréningy, že už to malo nejakú dennú bázu a kde sme už chodili potom na tréningy, či letná príprava, či zimná príprava, že už to začalo dávať trošku zmysel. A vlastne potom začal môj brat Andrej s horskou cyklistikou, tak popri tom som sa aj ja nejako pridružil k nemu a začali sme jazdiť doma po horách. Na košútke skákať, blázniť sa na tých skokoch veľkých. Že to bol zážitok, pretože to ma práve aj naplňalo, hej, že tie skoky, tie zážitky v tom lese a presne preto som ani nechcel jazdiť tú cestu, že ja som prišiel do Podbrezovej na to, aby som dostal licenciu a mohol jazdiť slovenský pohár. A tí mi dali bicykel cestný hneď s tým, že ja som prišiel domov, odložil som bicykel do garáže a možno ani rok som sa ho nedotkol, že to tam bolo zaprašené, pes do hrízol možno. Že to bolo tak, no a vlastne teraz tu sedím po Gire ako profesionálny cyklista práve v tej cestnej cyklistike, takže naozaj veľa sa toho za tie roky zmenilo, ale myslím si, že aj tá horská cyklistika alebo aj ten cyklokros, dráha, všetko, čo som v tých mládežníckych rokoch robil, tak myslím si, že aj to mi prinieslo tie skúsenosti, ktoré neustále v tej cyklistike alebo teda v tej cestnej cyklistike využívam, či už v zjazdoch alebo v tých samotných šprintoch, kde to je fakt, že hektické a že ja si myslím, že toto je taká tá cesta, že byť naozaj v tých mládežníckych kategóriách veľmi uvoľnený a baviť sa tým najmä a potom sa stať tým, že už trošku to zaškatulkovať a ísť si za tým nejakým cieľom. Takže ty si nepovedal, že teraz idem byť profesionálny cyklista a budem bombiť a byť do toho, hej, prišlo to nejak tak samo potom teda? Myslím si, že áno, no ja som vlastne sa najviac videl v tom bežkovaní, že ja som chcel aj tam s trénerom Novodomcom ešte v tej dobe, to bol prvý tréner môj a ten ma naučil strašne veľa. Čo sa týka nielen športu, ale celkovo, že v živote. Že ja si pamätám raz, ako mi on povedal, že sme behali nejaké šprinty počas letnej prípravy a ja som to nechcel behať, lebo ja som chcel bežkovať, nie tam šprintovať. No a hovorí mi, že ty musíš chcieť vyhrať. Že to je jedno, či hráš karty, alebo čo musíš chcieť vyhrať. A proste v tom mladom veku tá winner's mentality, alebo tá víťazná mentalita vznikla. A myslím si, že to ma drží dodnes proste, že ja som nechcel ísť na to Giro, že tam idem obísť celé Giro, alebo ja neviem, ako tí ľudia zabicyklovať, no, že obídeš tie kopce, obídeš to všetko, ale naozaj, že ja som tam prišiel s tým, že naozaj chcem tam niečo zanechať za sebou, aby to bolo vidieť naozaj, že to je o tom, že buď tú mentalitu máš, alebo to nemáš proste. Ja si myslím, že sa to nedá naučiť niečo takéto. Nie, nedá. Tak určite sa k tomu ešte dostaneme, k tým tvojim víťazným chúťkam, lebo však na tebe to je vo veľa pretekoch, alebo po veľa pretekoch vidieť, že keď nevyšli úplne ideá, akože vyšli skvele, ale nevyšli úplne podľa tvojich predstav, tak si to v podstate tú ľudskosť v tom vždy bolo vidieť u teba, že si to chcel ešte aj lepšie, alebo si pamätám to jedno krásne video, že Sorry Boys,
keď ti tam nevyšiel ten jeden pretek a pritom to bolo akože úplne odídené, len milimetrový chlpok, ako sa volá, že lepší výsledok. A tak tomu sa dostaneme. Ty si z mládežníckej, z Podbrezovej, sa potom dostal ešte do Dukly Banská Bystrica, kde si jazdil. Tam si bol, v Dukle si bol vlastne koľko? Tam sme sa myslím, že aj my spoznali nejak spolu. Áno, počas toho obdobia, no vlastne v nastavovaní. To už je hodne rokov. Presne, že tam vlastne vďaka tebe som vyhral titul v časovke vtedy. Áno. No. Je to tak, že vďaka tebe, no. Takže to bolo presne, to bol vlastne môj prvý sezónu, titul. myslím, že potom, keď si ešte prestúpil už do Elkovu, tak vtedy sme skladali bicykel, to bolo myslím, že pondelok, ty si útorok prišiel, sme to doladili a štvrtok ste mali časovku, aj tu si vyhral. Môže byť, no presne. Tá bola ešte s takými farebnými... Áno, jedna červená, jedna biela. Áno, tak. To bola pecka. No takže z Dukly, ty si potom v podstate... V Dukle si koľko vlastne jazdil? 5 rokov myslím, že to bolo tam. 5 rokov to bolo až? No to nejako akože rýchle ušlo, keď v podstate je pravda, že ja už budem budúci rok, to bude 10 rokov, čo sa tomu venujem, profesionálne ako bike fittingu. Takže, no môže byť, žiadne to rýchlo uteká. 5 rokov, potom rok veľkové a vlastne toto je druhý rok teraz. Teraz druhý rok prestup. A kde si sa tak akože lepšie, alebo že kde bola taká partia, taká skvelá, lebo však aj veľkové si sa dobre cítil, tam si... Ja si myslím, že zase takto, čo som si prešiel tými tímami, tak myslím si, že aj počas tých rokov v tej Dukle, tam sa naozaj veľa ľudí vystriedalo, ale tá partia tých cyklistov sme naozaj vždy držali spolu a fakt, že nám to hralo dobre. Potom vlastne v tom Veľkove to bolo to isté a takisto to je teraz, kde to je povedzme trojnásobne väčšie množstvo ľudí teraz v Unibete okolo mňa, ale stále tá partia tých pretekárov je proste, že aj počas toho Gira, že jednoducho je to, že si mesiac s tými istými ľuďmi, tak niekedy trošku dostaneš tú ponorku, ale fakt, že tí pretekári sme veľmi držali spolu, čo aj práve v týchto pretekoch ma veľmi prekvapilo. A naozaj celkovo tá taká nálada v tom týme je naozaj veľmi priateľská, takže to ma na tom najviac baví. Akože ty si teda v Rokete a ten The Rockets, vy ste tak známy tým, že taký moderný tým, taký moderne zmýšľajúci, v podstate žijúci tým sociálnym životom, že veľa toho dávajú, ako sa u vás deje, predstavovanie bicyklov, jedenie doslova, takže máte tam akože dobrý tým, ktorý sa tomuto venuje. A aj to tak nejak vnímaš, alebo že ty si prišiel teda do toho Rockets, s akou pozíciou, v podstate, aby som nejak to rozumne začal, že s akou pozíciou to tam príjmali, lebo viem, že to sme tiež riešili, keď... Myslím si, že to som nevedel v tom momente ani ja, ani oni. Aj to asi bolo tak, že je tu Kubiš nejaký, čo vyhral 7 pretekov na konti úrovni, tak teda vyskúšajme. Aj prišli prvé preteky, bol som druhý. Prišli druhé preteky, bol som tretí alebo štvrtý, alebo koľký. Prišiel Omlo, bol som 5. či 6. či ktorý som tam bol. A zrazu nejaký Kubiš je tu, hej. Že to, myslím si, že presne to začalo to veľmi dobre hrať tam. Aj to, že ten progres... My jednoducho vytvorili podmienky tie, ktoré som doposiaľ nemal. Myslím si, že to je fakt, pretože tá profesionálna cyklistika je trošku niekde inde oproti tej konti. Naozaj, keď ten budget je jednoducho väčší, tak sa dá s tým lepšie hrať, to je jasné. Takže myslím si, že tie podmienky boli ďaleko lepšie oproti všetkému a presne to tomu napomohlo, že naozaj celá tá tímová réžia, neskôr tá taktika v tých pretekoch, keď bola postavená už okolo mňa, tak tam boli tí ľudia, čo tam nechali celý život pre mňa v tých pretekoch v tom danom dni a vďaka tomu to tak aj vyvrcholilo neskôr v tých pretekoch. A naozaj potom som sa počas toho minulého roka nejako vypracoval na tú tímovú jednotku alebo toho tímového lídra. No. Hej, takže z Detvianskej Huty prišiel nejaký Lukáš, ktorý to tam začal bombiť tak. Hej. A zistili teda, že koho majú vlastne v tom týme a začali ti pomáhať. Hej, takže tak to nejak bolo. Áno. Naozaj na začiatku sme sa ani nejako o tých rolách nebavili, pretože myslím si, že aj pre nich to bolo všetko nové, nie že myslím, lebo to sami oni povedali, že všetko to bolo nové a naozaj ani oni nevedeli, ako tie veci vyvrcholia. A presne, že aj v tom roku predtým, než som tam prišiel, tak oni chodili na tie preteky s tým, že uvidíme, kto bude z toho týmu alebo z tej zostavy najlepší a na to sa pôjde. No ale už potom sa to
premenilo tak, že vlastne tá taktika bola ďaleko dopredu, 2-3 dní pred pretekmi rozhodnutá a toto sa ide a ideme to takto. Takže ste si diktovali tempa, lebo to bolo vidieť aj v tých pretekách, že ste si držali prednejšie pozície, hej, že sa makalo proste. Určite. A to som presne videl hlavne počas tej prvej časti sezóny alebo prvej polovice sezóny v minulom roku, že v tých prvých pretekoch, keď sme tam prišli, tak presne to bolo, že tí téma, čo tu chcete, že choďte naspäť dozadu, hej. A potom všetky tie týmy videli, že naozaj, že vieme pretekať, že tvoríme tie preteky, že ideme si tým agresívnym štýlom, vyhrávame tie preteky. A naozaj ten rešpekt pretekmi rástol a nakoniec v polovici sezóny alebo druhej polovici sezóny, už keď sme chceli sedieť ako druhý tým v tej láne, tak sme si tam prišli a sme tam sedeli pol dňa, hej, že to už bolo... Že už ďaleko viac nás rešpektovali aj tie veľké týmy ako Lidl, povedzme Ineos a takíto ľudia. Takže funguje to tam tak, hej? Takže musíš mať najskôr niečo, aby ťa vôbec pustili, lebo akože veľakrát sa v tej cyklistike hovorí, že proste musíš mať buď tvrdé lakte, alebo dobrý tím. Áno. Hej? Takže akože inak oni ťa tam dopredu nepustia. Takže keď nejaký Lukáš tam prišiel, tak akože sorry Lukáš, ty tu nemáš čo robiť, ale nepustili ťa. Presne, preto je pre tých konti pretekárov, keď je jeden z toho konti týmu je, že odskočený od tých ostatných, tak je naozaj ťažké sa pre neho presadiť, pretože v tých, povedzme, že tie jednotkové preteky sú pre tých konti jazdcov asi tie jedné z najväčších. A presne, keď je takto odskočený, tak je ťažko sa presadiť kvôli tomu, len že vlastne si nedokáže vytvoriť to miesto. A je to veľmi ťažké, pretože keď tam ide 7 pretekárov Ineosu, 7 Unibetu, 7 Lidlu a neviem koho, tak si tam nepustia nejakého, ja neviem, vieš, jednak toho človeka vôbec nepoznáš, vidíš ho prvýkrát, nevieš, ako jazdí a nechceš spadnúť, samozrejme. Takže presne aj pre mňa v tých rokoch predtým bolo o to viac ťažšie a musel si tou dravosťou jednoducho sa tam len presadiť. Hej. A tak ty si sa potom aj tou svojou dravosťou, aj tou ľudskosťou, hej, že sa nebal aj tie emócie pustiť, proste si aj poplakal po pretekoch, keď nevyšli. A teba tam tí ľudia, akože aj domáci začali mať pomerne radi, lebo veľa bolo aj billboardov, Lukáš, let's go a podobné, akože ti fandili tí domáci, takže ty sa tam stal troška takým akože aj obľúbeným jazdcom, že není to len už nejaký Lukáš, ale Lukáš Kubíš, ktorého poznáme a chceme ho tu mať, aby jazdil. Vnímaš to aj tí ľudia, že prídu za tebou, že hey, Lukáš, come on selfie alebo niečo, že... Áno, ako mne to robí veľkú radosť, pretože my to robíme hlavne pre tých fanúšikov, že naozaj všetci popri tých cestách, to je neskutočná taká podpora, že skandujú tvoje meno, alebo prídu tam presne takto, ako vravíš za tebou, že vyslovene od teba si žiadajú tú fotku, že je tam vedľa teba, ja neviem, Pedersen alebo kto, ale príde za tebou. Hej. Pedersen, čo? Lukáš. No, že fakt, ako je to veľká podsta a presne, že snažím sa čím viac, najviac ako viem sa snažím tým fanúšikom vyhovieť, lebo takisto v minulosti som takisto bol malý chlapec a čakal som 2 hodiny pred Nino Schurterovým kamionom, aby som sa s ním odfotil, vieš, alebo Matthew van der Poelovým. A podarilo sa? Oni sa odfotili so mnou. No, keď si aj toho Matthew spomenul, tak ty si tam mal určité preteky, ktoré si išiel, a vy ste sa tam akože dosť naháňali. Že aký to bol pocit proste takú akože hviezdu televízie doslova, že ktorú si možno, alebo vnímal si ho z telky, že aký jazdec a ty si s ním išiel plnohodnotný rejs. Myslím si, že ja som to nikdy takto nebral, lebo ja som jednak tých ľudí ani nepoznal. Akože takýchto ľudí ako on, takých som poznal samozrejme, ale že ja som nejako tú cyklistiku ako takú, a možno ani doteraz nesledujem až tak, a nepoznám až toľko tých ľudí a presne, že tak bol tam Matthew, vedel som, že je to najväčší favorit tých pretekov alebo jeden z favoritov a to bude asi ten rozhodujúci moment, keď on pôjde, tak tam musíš byť. A presne to bolo o tom, že dostať sa na to jeho koleso niekde a potom už vlastne pretekať s ním, takže bolo to jasné, že to bol zážitok tých prvých pretekov, keď tam máš Poggyho, máš tam tie najväčšie cyklistické hviezdy a teraz si tam prvýkrát s nimi, tak vtedy to je zážitok, ale potom neskôr si na to jednoducho zvykneš a už nie, že zvykneš, ale chceš ich poraziť jednoducho, to je, že... Tak keď vidíš, že vie s nimi jazdiť, jasné, že ich chceš poradiť. No. Aj keď je to vidieť, že ten Poggy alebo Matthew počas tých klasík, že tí sú
ďaleko inde oproti celému Hej, svetu. sú takí mimoni troška uletení. Hej. No a keď už si pri tých klasikách, tak Paríž-Roubaix tento rok, ako? Zážitok, pocity, lebo to je strašná drina tá cyklistika. To keď si niekto vyskúšal nejakú rozbitú cestu a povie si, akože skoro vy ste išli teraz 49 necelých priemer, No. to je šialené číslo, veď to akože na skútri si není schopný, alebo na babete ísť tak rýchlo, ako tam na bicyklu, že to, aké to musí byť, proste popíš nám to. Ja si pamätám, že keď som otvoril tú knižku, čo to dostávame o pretekoch, otvoril som tú knižku a druhá alebo tretia strana bolo celý ten sumár, ja neviem, od ktorého roku sa jazdí Roubaix. A tam bolo, že priemerné niekedy, ja neviem, 1965, priemerná rýchlosť 28. Išli 7 hodín tie preteky, alebo 8 hodín. Že si hovorím, že tak toto boli tí gladiátori, že nie, že my teraz máme úplne jednoduché omotávky, že ruky ťa nebolia, nebolí ťa nič, perfektné gumy a všetko. A že naozaj, že čo sa týka tej techniky, tak ja si myslím, že to je veľký pokrok za posledné roky. A čo sa vlastne, lebo keď si vezmeme, že v roku 2018 som bol junior a v tej dobe sa jazdili na Roubaix stále na 8 nafúkané gumy. Teraz jazdím, alebo ja som išiel tam, mal som asi 3.1 nafúkané, 32 gumy. Hej, že či to je o 5 barov, o 5 atmosfér je rozdiel. MTBčkové tlaky. A presne, predtým to boli 19 gumy, teraz sú to 33. Že to veľký rozdiel spraví najmä toto a celkovo, že ten bicykel ďaleko viac prenesie tých vibrácií, tak naozaj ja som prišiel po Roubaix a mal som takto čisté ruky, ako mám aj teraz. Že žiadne mozole alebo nejaké vytrasené klby, lebo ešte to býva, že najviac ťa bolia tieto klbiky na prstoch, ako držíš. A keď to pevne stlačené, preto aj Peťo mi myslím vravel vtedy, že nemôžeš to držať tak silno, lebo presne keď to držíš na 100%, tak tieto klbiky sa ti klepú o seba a to je najväčšia bolesť. Že vlastne musíš to držať niekde na 85% tie riaditky. Nemôžeš ich strátiť samozrejme, keď trafíš jamu. Ale samozrejme, do tohto ročného Roubaix som išiel s tým, že to bol cieľ vlastne tej klasikárskej sezóny. A naozaj, čo sa týka aj tej formy, tak myslím si, že sme to perfektne vyladili, že tam som mal deň D. To bolo naozaj, čo sa tých nôh týka, tak to bol perfektný deň pre mňa. No ale druhá strana bola, že jeden defekt asi v najhoršom možnom momente. A vlastne keď sa tam som tiež sedel na povedzme nejakom 12. mieste za UAE, keď začali ťahať to vysoké tempo, čiže pozícia perfektná, prišli sme na sektor, boom, defekt. Vymenil som bicykel, akurát sa tá skupina rozdelila. Tam potom prišli tam tí naši chlapci, začali ťahať, ale videl som, že ten náskok bol stále niekde na 25 sekundách, tak som zobral na jednom zo sektorov, som za to zobral, myslel som, že niekto tam skočí a že si to doskočíme do tej skupiny. To sa nestalo, po sektore som zostal sám, čiže som vystrieľal takto zásobník do vzduchu. Potom prišiel vlastne Pogi, lebo dostal defekt, prišiel ku nám do skupiny, ja som bol tam takto, Pogi nastúpil, odišiel, došiel si to naspäť. No, čiže keby bolo keby, tak by som bol tam na kolese a nestrieľal do vzduchu, ale strieľal v tom momente, kde bolo treba. A to isté sa stalo vlastne, keď Matthew dostal defekt. Takže že to boli už, že naozaj, pokiaľ nie si takýto človek, čo má 10 nábojov v zásobníku, ale máš iba 2, tak a netrafíš s nimi, tak je to potom už veľmi ťažké. No a nakoniec 40 pred cieľom som dostal ďalší defekt a vtedy som bol už úplne zlomený aj psychicky, aj celkovo, že už som fakt, že jednak dostal som na sektore defekt, za sektorom sme nemali kolesa. Auto bolo 5 km za nami, lebo na tých sektoroch to auto sa tam naťahuje a potom sme vymenili to koleso, už keď tam to auto prišlo, ale už tá skupina, hoci aj v tej skupine sme stále išli nejaké 20. miesto, čo povedzme aj na tom Roubaix nie je zlý výsledok. No ale už vymenili sme koleso a posledných 40 som si išiel sám so sebou. Takže tých 10 minút asi prvých bolo najťažších pre mňa, že to som si v hlave len nadával, to nič pekné tam nebolo. A potom som si vravím, že ale že to mám ešte hodinu do cieľa, že to nemôžem ísť takto, nie? A potom som si to začal užívať, že tí fanúšikovia vyslovene som jazdil cez tie Carrefour, cez tie najväčšie sektory som išiel sám so sebou, nikto okolo mňa, všetci tam kričali iba pre mňa. Na teba, hej. A fakt, že to bol nakoniec, možno z toho zlého Roubaix pre mňa sa to otočilo možno v to najlepšie Roubaix, že fakt, že ten zážitok ako taký samotný z toho bol úplne, že mega. Tak pretekal si dovtedy, dokedy sa to dalo.
akože pretekalo tie popredné miesta a už proste toto asi, to nevieš, to je tá vyššia cyklistická moc podľa mňa, ktorá ti povie, že takto to malo byť, aby si tých fanúšikov možno naklonil na seba. Ale zase zážitok, ako, jak ty hovoríš, to muselo byť niečo neuveriteľné. Tam boli tisícky ľudí, fakt dá. Tak ono v telke to je vidieť, kričia. proste tie davy, ako sú tam ľudia celý čas. Si ideš non-stop. Takže paráda. Škoda, no. Tak verím, že tento ďalší akože vyjde. Tak Stále, bude to zase to je cieľ váš. Je to určite. domáci pretek, nie? V podstate váš, akože vašeho tímu. Tak vy ste vlastne teraz... Francúzsko vo Vy ste teraz francúzsky Áno. už? Alebo boli ste belgicky, keď si začínal? Či ono sa to... Nie, ono ešte rok predtým, ako ja som prišiel do týmu, tak No. to boli Holanďania s holandskou tak licenciou. A vlastne od tej doby, ako som tam ja, tak sme Francúzi. Francúz. Tak. Francúzska kuchyňa. Chutí? Chutí. Hej, vedia variť. Croissanty. Jasné. Lebo ja si pamätám, keď sme boli vo Francúzsku, tak odporúčam špecialitku našu výbornú. Počúvaj, normálne, až maďarský guláš doniesol. U nás to máme guláš, toto vašu špecialitu. Nie, ako aj tie síry, oni majú fakt perfektné zase. Je tam jednak veľa tuku, no ale chceš to ochutnať, nie? Prečo? No jasné. Bežne to doma Tak ale nenájdeš nežiješ tónu vlastne. No zase, jasné. No niekedy, no. K tomu dobré pivo, nie? Hej, pivo som nemal, ani nepamätal. Fakt? Ty ako taký pivkár? Nič? Nie. To je sila toto. No dobre, však ale k športu alkohol nepatrí zase, hej, takže profesionalita je niečo iné, ale tak ja poznám, že máš rád teda akože tú Tak je tak. chuť piva. No a v podstate vy ste dostali teda na Giro ste sa ako, lebo viem, že Tour teda tento rok nevyšlo a vy ste dostali pozvánku teda na Giro, alebo už ste vedeli aj predtým, že Giro bude a... Nie, ono to bolo vlastne s tým, že v minulom roku, myslím, to oni zmenili, UCI zmenilo nejako pravidla s tým, že vlastne pro týmy, ktoré nie sú do top 30 v rankingu, sa nemôžu kvalifikovať, nemôžu dostať divokú kartu na World Tour preteky. Čiže to sa týka aj Roubaix, aj všetkých týchto pretekov, World Tour kategórie. Takže prvý cieľ bol sa vlastne byť v tej top 30. My sme skončili, myslím, 26. Čiže sme tam boli celkom v pohode. A vlastne potom už ako priniesli týchto ľudí počas toho transfer obdobia ako Dylan, Wout a podobne, Victor Lafay, Francúz. Že už naozaj aj ten začiatok sezóny, ako sme začali naozaj na tej perfektnej úrovni s víťazstvami, s perfektným štýlom pretekania, tak naozaj pozvali nás na tú prezentáciu trati tam na Tour de France. Takže fakt, akože my sme boli stále nohami na zemi, vedeli sme, že pokiaľ to nie je fakt takto na stole, tak nemôžeme vdúfať v nič. Ale už to bolo tak, že proste už sme tak tomu blízko, že fakt, keď prišlo to rozhodnutie, že nie sme na tej Tour de France, tak to bolo jednoducho sklamaním pre všetkých. Lebo každý tak v kútiku duše jednak veril, že musíme počkať, ale v kútiku duše veril tomu, že už sme tam. Hej? A potom to prišlo, no a všetko to tak spľaslo, že no, nie sme tam. No. A potom o týždeň na to prišlo, že dobre, teda, že idete Giro, tak, alebo o 2 týždne na to prišlo, že idete Giro, tak samozrejme boli sme veľmi radi s tým, pretože mať tam Grand Tour je niečo naozaj významné pre ten tým ako taký a celkovo aj pre nás ako pretekárov. Že aj tá zostava, čo sme boli vlastne na Gire, tak to bol vlastne Wout, Elmar a Dylan. Iba traja jazdci, ktorí mali už tie Grand Tour v minulosti. Čiže ďalších 5 pretekárov sme prvýkrát boli na Grand Tour. Hej, že aj celkovo tie očakávania toho týmu boli, že uvidíme, pretože keď si tam prvýkrát, tak nevieš ani ako ten organizmus bude na to reagovať, ani ako to bude sa vyvíjať, ani vlastne celý ten tím nevedel, že fakt jednoducho sa vieš učiť len na tých chybách, ktoré tam, aj na tých skúsenostiach, ktoré tam nadobudneš. Hej, no presne tak, že ja si to akože neviem ani logisticky predstaviť, že čo vy Ja ste tiež, tam, ja si v to podstate takisto štart neviem. bol úplne mimo Talianska. Áno. Hej, takže ja som sledoval tie videostorky Instagramové, čo dávali, keď ste sa presúvali. Takže to bolo celkom zaujímavé, že dostať tam celú tú techniku, obrovský autobus. Ale že keď ste s tým ako tým nemali toľko skúseností, že ako to prebiehalo, lebo tam potrebuješ mať stratégie stravovania, tých kalórií, lebo že 21 dní, myslím, že 21 dní pretekáš v úplnom akože na hranici. Nasadení, no.
proste spaluješ a všetko spaluješ, aj trávu okolo cesty doslova, hej, lebo to akože to kalória tak fičia proste. Že ako to fungovalo, ako ste mali pripravenú tú stratégiu, stravovanie, vitamíny, že toto by ma tak zaujímalo, že... Naozaj mali sme tam vlastne dvoch výživových nutricionistov, potom 2 doktorov a vlastne množstvo tých fyzioterapeuta a množstvo masérov. A vlastne najmä tí nutricionisti, tí sa starali presne o túto časť ako o tej výživy a čo máš jesť v pretekoch, koľko zajtra teda môžeš spáliť počas tých pretekov, koľko potrebuješ naloadovať deň predtým a koľko máš jesť v pretekoch a jednoducho všetky tieto veci, pretože počas tých 3 týždňov ty jednak môžeš s tým, že to telo príde maximálne nabité na ten prvý deň. To je cieľom asi prísť tam na... Presne tak. A prídeš tam, čiže tebe vlastne nevadí, že aj za tú prvú etapu nezieš nič, pretože ty úplne prídeš do cieľa takisto s vysokou energiou stále. Ale počas toho 3. týždňa sa ten prvý týždeň veľmi ukáže. Čiže keď zanedbáš ten prvý týždeň, tak ten tretí si už mínus, hej? Jasné. Čiže musíš naozaj... Taký jednoduchý príklad bol podľa mňa, že ja som bol napríklad niekde na hranici od 120 do 135 gramov sacharidov na hodinu aj počas tých jednoduchších dní. Pretože presne tak, že radšej som si dal na večeru o 100 gramov menej cestovín, ale dal som si tých 120 gramov sacharidov na hodinu počas tých pretekov. Že to bol môjim cieľom, že mať to telo nabité stále. Aj to, že vlastne dáš si 20 minút pred cieľom gel v grupete. Hej? Že vieš, že už máš iba 5 km do kopca do cieľa, no ale pošleš tam ten gel, pretože vieš, že zajtra budeš zase pretekať a zajtra to bude oveľa ťažší deň. Takže myslím si, že čo sa týka, aj keď som sa s Voutom napríklad rozprával, tak on veľmi rozprával o tom, že vlastne jeho to bolo 25. Grand Tour. A že čo sa tej nutričnej stránky týka, tak toto za tie všetky roky sa najviac posunulo, čo on vidí. Nutrícia, hej? To je už 25 Grand Tour odštartovať, tak to bolo podľa mňa akože neskutočná skúsenosť pre vás. Že on tam asi nešiel tak úplne, že zvíťaziť alebo byť ten najlepší, ale možno vás niečo ostatným posunúť ďalej, lebo to za 25 rokov toľko skúseností nazbieraš, že to je... Hlavne on nejazdil tie Grand Tour, že ich jazdil. On vyhral 7 Grand Tour, alebo on bol súčasťou tímu, ktorý vyhral 7 Grand Tour, alebo koľko presne. Že aj toto bol zážitok pre mňa, keď som sa ho na to pýtal, že ako to bolo, keď si s Froomim vyhrával, nie? No, že prvýkrát, keď sme išli, takže to bol fakt, že stres, všetko presne pripravené, že takto to pôjdete, takto a vyhrali sme prvú Grand Tour, tak všetci boli šťastní, opadlo to z nás, potom prišla druhá, tretia, bum, bum, bum a už to išlo iba tak, že to bol fakt, že zážitok, že to nemôže hocikto povedať, že, no jasné. Alebo napríklad aj to, že keď si ako ten GC rider tam, tak musíš byť fakt fokusovaný na 100% aj počas tých jednoduchých šprinterských, alebo možno počas tých šprinterských dní ďaleko viac, pretože tam je ten chaos väčší, ako počas tých kopcových etap, keď za to zoberieš a ideš si. No. Že fakt, ja si myslím, že pre tých GC jazdcov to je ešte možno ťažšie ako pre nás, ako nejakých klasikárov alebo šprinterov. No, jasné. Tak ty vieš, za ktorú etapu si ideš? On musí každú ísť. Presne. A čo sa týka tých nutričných, tak vy ste mali normálne vypracovaný asi nutričný plán, teda čo máš po preteku, koľko máš, kedy to máš, cherry juiceky a všetky tieto ste určite museli používať doplnky. Vy fičíte na tom Ministry? Áno. Takže 130 gramov až sacharidov, akože to je pomerne slušná nálož. Viem, že myslím, že ty si jednu čas aj viacej sme sa bavili, že si príjmal. Takže ale po pretekoch potom ako to vyzeralo, že ten carboloading, lebo proste však ty si schopný tam minúť 6000 kalórií. Úplne bežne. Počom preteku, akože to je 6000 kalórií. Keď si zoberiem nejaké hlavné jedlo, hlavný obed, tak mám možno 600 kalórií. No. Takže to je 10 hlavných jedál, že ako to doplníš. Čiže ono to ráta, že ty už si na tom preteku a už ješ, aby si proste prišiel s deficitom možno 3000, nie 6000, hej. Čiže vlastne, keď začneme alebo prejdeme nejako ten deň, tak povedzme, že nejaký ten štandardný deň
hodín s priemerom 260 W. Dajme tomu, že sa bavíme o 7000 kalóriách za ten deň. Čiže začínaš niekde na 220 gramoch alebo 230 gramov sacharidov na raňajky. Čiže povedzme 1100, 1200 podľa toho, či ješ vločky alebo rýžu, alebo ja neviem, si dáš za lyžicu Nutelly. Každý má svoje úchylky, hej. Tej rýžu s Nutellou na budúce úplne najlepšie. No, takže tu máš povedzme 220 gramov sacharidov tam, tak máš vlastne 5 hodín pretekania, čo máš 600 gramov sacharidov, keď rátame tých 120. A presne, prídeš tým deficitom niekde okolo 3000 ti zostáva. Hej. Čiže po pretekoch hneď tam pošleš Regener, čo je, ja som dával naozaj, ten môj Regener pozostával z toho, že 50 gramov recovery prášku, 2 banány, čiže okolo 200 gramov banánu a mandľové mlieko. Čiže celý ten shaker mal niekde na okolo 550 kalórií až 80-90 gramov sacharidov. Čiže toto bol prvý taký, jasné, že najskôr dáš v cieli hneď ten cherry juice, pretože to opravuje tie všetky svalové vlákna, tak tam pošleš ten recovery drink a tak začínaš s recovery mealom, čiže s nejakým obedom, čo tiež pozostávalo povedzme zo 170-180 gramov sacharidov zase, čiže zase sa bavíme niekde na úrovni 700 kalórií povedzme. Potom ešte tam dáš ako nejaký dezert po tom obede, nejaký rýžový koláč alebo niečo k tomu, aby si tie sacharidy dobehol. Tak tam máš potom medzi obedom a večerom máš ešte nejaký snack, nejaký, ja neviem, rýžové koláč, rýžové tie chlebíky, vieš, s medom alebo s lekvárom si tam dáš. Tak ideš na večeru a ešte po večeri nejaký ten kvark s medom opäť. Pretože... Keď teraz o tom tak hovoríš, tak to je normálne, akože úplne, že raj cyklistu, že ty len bicykluješ a ješ, bicykluješ a ješ, nič iné proste nerobíš. A ešte medzi tým spánok. Presne, lebo fakt, keď si to bežný človek tých 7000 kalórií spáli naozaj za 3-4 dní. A my sme to mali počas, však to bol povedzme, že priemer 6-7 tisíc kalórií tam. A to rátaš aj ten bazál, alebo len to, čo si spálil? To len to, čo si spálil, za celý deň plus bazál. Hej, že povedzme, že počas tých 5 hodín spálíš 5000 plus nejaký 2000 bazálny metabolizmus. No, takže to máš 7000. Slušný náklad. A to ide 21 dní. A presne, a keď sa to premení na tie sacharidy, tak to máš v niektorých dňoch až 1,5 kg sacharidov. Iba čistého cukru. No. Čistého sacharidu. No. Že... 1,5 kg ríže. 1,5 kg ríže. No to je viac než 1,5 kg ríže. No. Ďaleko viac. To je masaker. No. Takže to sa akože riadny carboloading a aj si nejak schudol, alebo vôbec, že sledoval si váhu počas tých pretekov? Áno, tú váhu si musíš sledovať, lebo jednak, že každý má od nutricionistky má každý vytvorený vlastne personálny, osobný ten program, ale je to tiež na základe nejakých priemerných údajov a všetkého okolo toho. Takže vážiš sa v podstate každý deň, niekto každý druhý deň, ako to závisí aj od toho počasia, aj napríklad, či si dáš, ako sa to volá? Povedz po anglicky, preložíme si úplne. Počkaj, teraz som zabudol, ale. Po taliansky? No po taliansky neviem vôbec. Bicarb. No, či si bikarbónu dáš, vieš, napríklad, lebo bikarbóna ti tiež natiahne vodu, čiže môžeš byť o 500 gramov na druhý deň ťažší. Ale to nehrá rolu, keď bolo vonku 35 stupňov, tak to na konci dňa bolo aj lepšie vlastne, že si bol trošku zavodnený. Ale presne, ako vravíme, že tá váha, v niektorých tých jednoduchších dňoch som mal problém, že nejesť veľa práve, že. Čiže presne aj v tom trekovaní toho jedla je perfektné to, že vidíš, čo ješ a potom vidíš, že OK, že teraz už mám plné sacharidy, že už mi tam chýba 20 gramov proteínu, tak si tam dám 200 gramov jogurtu a som úplne v kľude. Hej. Alebo ako som vravel, že radšej som jedol viac na tom bicykli a potom som si dal 100 gramov menej ríže, to bolo jednoduchšie pre mňa. Že úplne platilo pravidlo, že dneska ješ, aby si vládal zajtra. Napríklad, že vedeli sme, že zajtra je ďaleko väčšia etapa, ako bola dneska, alebo ako bola v daný deň, tak si presne išiel si o 1000 kalórií viac, ako si mal. Alebo ako bol nejaký bazál, ale presne, že tá nutricionistka to nastavila plus 1000 teda, lebo zajtra budeš mať o 1000 menej. Že aby si nešiel do nejakého katabolizmu alebo niečo. Čiže myslím si, že
pre mňa ako toho klasikára, tam ja som neschudol počas Gira. Jasné. A k čomu tam potom slúžili doktori? Čo vám sledovali také? Čiže povedal si do toho katabolického fázy, čiže sledovali na ketóny v krvi, alebo čo si sledovali oni? Aké záznamy robili? Tak vlastne také najjednoduchšie, čo prvé, alebo počas tých horúcich dní, keď sme mali ten HIIT protokol, tak bolo, že aby sme neboli dehydratovaní. To bolo prvé, lebo keď si jeden deň dehydratovaný, druhý deň ešte obídeš, ale tretí deň si mínus. Čiže to bolo prvé. Samozrejme nejaké choroby vždy prídu počas takej Grand Tour a vlastne takéto potom, keď niekto spadol, zranenia a podobne. Čiže takéto. Takže neriešili oni, že koľko máš ketónov v krvi, že či to išiel na to zase by si musel naozaj tie odbery robiť na dennej báze a to je naozaj veľmi, veľmi ťažké robiť počas takýchto pretekov. Takže fakt, že cyklistika, jedlo, oddych, stále to isté, čo najmenej. Dream life, nie? Hej. Sen cyklistu každého. Tak je. Takže oni vám v podstate toto kontrolovali, nutriciu vám riešili poradkyne, viac menej teda. A potom maséri sa starali o... Áno. Aj ste mali nejak akože chorých, že niekto prechlal, lebo však to je taký akože aj záhul na imunitu a fakt, že stačí, že si dáš možno 2 dní troška menej tých kalórií a on sa ti to hneď podpíše na imunity a vedľa teba niekto kýchne a ty si chorý z toho zostaneš. Takže mali ste aj nejakých kolegovci, partia bola? Ja si myslím, že celkovo v tom pelotone, ako ja som bol jeden z tých šťastnejších, že som neochorel počas toho Gira, že naozaj ja si myslím, že celkovo v tom pelotone počas toho Gira bolo možno 80% ľudí chorých. Lebo jednak aj keď máš tie daždivé dni, naozaj ten najdaždivejší deň, čo bol taký, že tam aj krúpy padali a naozaj tá prietrž, presne tak, to bola veľká prietrž, to naozaj do toho kopca po štarte, keď sme išli, tak to tam 3 cm vody tiekli po ceste vyslovene, že to, ako keď si išiel, tak si videl, ako tá voda sa rozráža pod tvojim kolesom. Alebo neskôr, keď ťa auta predbiehali, tak to si takú sprchu dostal, ako ale nespravíš nič, keď to stojí tam voda. A práve myslím si, že počas toho, alebo okolo toho druhého, lebo prvý voľný deň sme cestovali do Talianska, čiže druhý voľný deň, tam myslím si, že veľa ľudí ochorelo. A to vlastne bolo aj, že aj Vingegaard rozprával, že bol trošku chorý a naozaj aj u nás presne tak, tam bolo, vlastne iba 3 sme neboli chorí z týmu. Takže presne, aj títo doktori sú presne na to, že pomôcť tým chorým pretekárom vyliečiť, priniesť ich naspäť na tú maximálnu možnú formu a presne to je o tom. Že keď ale on normálne, akože keď bol nejak, že sa cítil prechladnutý, tak proste išiel ďalej, svoje tempo musel, hej? Tak sám dobre vieš, že keď si prechladnutý, tak nejdeš 100% svojho výkonu, hej? Že je to o to ťažšie a presne keď máš takýto horší deň a potom tam máš najťažšiu etapu toho Gira, tak je to naozaj, že ten človek samotný sa trápi a presne aj tí ostatní kolegovia potom sa mu snažia čo najviac pomôcť, donesú mu bidony, donesú mu ľad, povedzme, alebo niečo, keď je teplo vonku. Ale je to najmä o tom, že také najjednoduchšie bolo vždy, že separovať toho chorého od tej ostatnej skupiny, že znie to tak, že ho odčleníš, ale v úvodzovkách to musíš urobiť presne, pretože keď chceš zachovať tú skupinu, aby bola zdravá, tak to musíš jednoducho urobiť a naozaj to je počas povedzme nejakých 3, 4, 5 dní maximálne a presne ako to Wout povedal v tej dobe, tak hovoril, že on išiel 25 Grand Tour a že tam nebola jedna Grand Tour, keby nemal nejaký ten soplík, nejaké to prechladnutie. Čiže že to je bežná súčasť toho, že aj tí ľudia proste, že je tam veľa ľudí okolo teba aj pri tých tratiach, odskakujú ti tam z kolesa, kričia na teba, čiže ty vlastne dýcháš tie keď rozprávaš, tak tie vody a tie baktérie a všetko, takže je to veľmi jednoduché ochorieť, by som povedal. Hej. Takže vy ste nemali teda úplne také, že niekto musel odstúpiť kvôli tomuto, no aj to absolvovali, hej? No vlastne najhoršie na tom a fakt veľký klobúk dole bol Hartajs. Vlastne to bol človek, ktorý vlastne diktoval to tempo alebo kontroloval tie úniky počas tých jednoduchších alebo tých šprinterských etáp a naozaj veľký klobúk voči nemu, pretože on ochorel vlastne počas toho posledného týždňa a dobojoval to, akože lekári mu odporúčali, že môžeš ísť domov, fakt, že je to vidieť, ale on proste, že fakt veľký bojovník a jednak, že to aj prvé Giro bolo pre neho, chcel to dokončiť a všetko, tak fakt dokončil to. V poslednej etape sa mu išlo ešte lepšie ako v tých etapách predchádzajúcich. V poslednej etape ťahal ako blázon, kontroloval ten únik na tých okruhoch a fakt veľký klobúk dole, že to takto obišiel.
Ty si hovoril, že na začiatku, že priemerné vaty sa išli v pelotone 260. Čo neznie úplne, že nejak, že šialené veľa. Hej? Že človek si povie, že to odkrútim aj ja, ale nie 21 dní. Je to tak, no vlastne. A je to iných 260, ako keď idem 5 hodín vytrvalosť na 260, že ideš to takto 260 a tu to ideš takto. Že tu ideš 700, tu ideš 150 a potom máš 260 priemer. Že tých spajkov tam máš strašne veľa, tie šprinty spoza zákrut alebo... Áno, z 0 na 50 okamžité zrýchlenie, stále príde malý brdo, každý tam nastupuje, doťahuje sa, že tam veľa zmien. Presne. Ale na druhej strane musím povedať, že bolo tam aj množstvo takých etap, že na coffee jazdách jazdím, ja neviem, 220, 200, povedzme. Mali sme tam priemerné etapy, alebo priemerný výkon v niektorých etapách 150, hej. Mm-hmm. Že to bolo vyslovene, že nuda. Ale to si akože peloton takto dohodol, že pôjde, alebo prečo sa to tak potom udeje, že takto malinko sa čukáš si, hej, do pedál, otočíš? Napríklad tá prvá etapa v Bulharsku. Mm-hmm. Tam som mal priemerné tepy asi 102. Za 4,5 alebo 4 hodiny pretekania, alebo koľko to bolo. A priemer 155 latov. Že to fakt vyslovene, že to bolo, že povedzme, že 130 celý deň a potom 20 minút pretekania v závere, kde sme išli 500. Hej, alebo 400 už tam, keď si už sa tlačíš do toho. Že tam bol samotný ten výkon alebo ten effort bol iba v tých posledných niekde 20-30 minútach. A dovtedy to bolo tak, že vlastne bol 0 kilometr, dvaja odišli, kontrolovali sme to. Zišiel sa únik 10 pred cieľom, prišli sme tam tímové vlaky, šprintovalo sa. Mm-hmm. Že ináč tam sedíš na tom kolese a potom sa tam tí 3-4 ľudia, ktorí kontrolujú ten únik, tí musia ísť tých 400-450 W ťahať tam celý deň, takže pre nich to je výkon ako taký, ale keď tam sedíš na tom kolese a ide sa v úvodzovkách len takto, tak to nie je až také ťažké. Alebo to bola jedna taká z tých etáp, že naozaj taká špecifická, to vtedy som sa aj pýtal aj Dylana, že to aj na Tour sa takto jazdí a že to ešte ani on nezažil, že by to takto, ale to bolo vyslovene, že naozaj, že ten únik odišiel takto, že ja si to dobre pamätám, lebo ja som išiel asi snať jeden z posledných jazdcov na tom slávnostnom štarte a videl som tak asi 200 metrov pred sebou, bolo, že ceduľa kilometr 0. A ja som ju iba videl a už som v rádiu počul, že už únik odišiel. A ja som ešte ani nepreťal ten kilometr 0. No. Čiže to bola taká etapa, ale to bola jedna z takýchto. No a potom tam bola, ja neviem, tá 19. etapa, čo bola kráľovská etapa, tak to hovoríme o 300 W priemere, vieš. Čiže to máš tam takéto rozdiely. Takže takúto pohodu, hej, že 150 W. A tam si mal aj čas sa rozprávať nejak v pelotone? Alebo... Určite, že to naozaj... Aj si spoznal nejakých nových zase jazdcov, že... Presne tak, že mne to Roger, náš športový riaditeľ, hovoril, že uvidíš, že počas toho Gira, že spoznáš veľa takých ľudí, s ktorými budeš kamarát do konca života. Hej. Presne tak, ja si myslím, že aj v tých grupe, tak jednak, že tam máš takú tú pohodu, že tí ľudia si tam tak rozumejú, jednak, že sú na tej rovnakej úrovni, vieš. Výkonnostnej. Takže že sa tam ďaleko viac sa tam rozpráva, lebo tá mentalita tam je taká viac priateľskejšia, že musíme pomôcť jeden druhému, aby sme prišli do toho cieľa v tom časovom limite. Mm-hmm. Čiže áno, spoznal som tam strašne veľa ľudí a naozaj mal som tú česť sa rozprávať s veľkými šampiónmi, s Vingegaardom, naozaj veľký klobúk dole, ako to dotiahol celé. Čo ti také prezradil? Som zvedavý, daj. A čo mi prezradil? Najskôr bol naštvaný na mňa, že si myslel, že v tej etape napríklad, čo sme išli do tej steny, to bola 18. Tam prišiel za mnou, že čo to robím. A že čo robím, že však idem tu 500 W do kopca hore a ty sa ma tu pýtaš ešte, že čo robím a ja už hraním, nie? A potom mi vravel na druhý deň, že ja som si myslel, že ty to chceš, že akože chcete zablokovať cestu, že aby to Dylan prežil a že pôjdeme do šprintu. Hovorím, že no, že to nebol plán. Ja som tam vlastne prišiel dopredu a išiel som si tam svoje, lebo bolo jednoduchšie pre mňa ísť, ja neviem, 500-550 povedzme, ako spomaliť, byť síce v háku, ale prepadnúť sa o 5-10 pozícií. Čiže vždy tá pozícia, presne hlavne v takýchto 12%, 15% kopcoch tu máš 2 metre a máš 2 metre výhody vlastne ten bicykel. Ty povedal, hej, že čo robíš? A ešte taký kľudný bol, nie? Presne tak, že ja som tam išiel už tak, že
Vieš, no. Tak ale vrchár zase, hej, vieš. Väčšinou. Sedieť dodávať. Takže potom ste sa rozprávali. Hej, Aj ty hovoril, ne, akože, že sorry. Že... Ja, to akože bolo, že obidvaja sme to porozumeli, že vlastne o čo išla a videl aj on, že vlastne ten Dylan tam išiel do toho lead-outu, do toho, alebo tvoril tú pozíciu do toho začiatku toho kopca, takže že videl to aj on z tých záberov a bolo to také zaujímavé, alebo také funny pre nás oboch tedy, že ale bolo vidieť presne to, že alebo ten cieľ toho mňa a jeho bol ďaleko iný v tom kopci. Že... Ty si ho prežil, on chcel kopec ísť prvý. No a keď si pri tých kopcoch, tak v podstate, aké to bolo ísť tie kopce, lebo to aj akože ty si taký skôr klasikár. Ja viem, že ty vieš aj dobre kopce zajsť, akože taký silnejší klasikár aj v kopce, že z Detvianskej Huty tam máš len kopce, takže mnohí si asi niečo pamätajú. Ale my tu nemáme na Slovensku také tie kopce, ktoré majú proste hodinu. Vieš, že tam vieš ísť nejaký konštantný výkon, kde si svaly vieš na to adaptovať. Proste máme strmé kopce, ale máme ich krátke. Aj na Polanu, keď vyjdeš, proste to je krátky, ale strmý kopec. A tam ideš ten strmý kopec, ale hodinu. Aj niečo proste, alebo 30 kilometrov je šialené, akože kopce na to, že Giro je tým známe, že má vždy tie najťažšie kopce. Že ako to bolo prežiť ten kopec, lebo tam si nešiel s tým cieľom, že tam chceš byť prvý určite. Tak je, presne. A vlastne tak celá tá mentalita toho týmu bola, že prišli sme tam vyhrať etapy s Dylanom. Naozaj, čiže cieľ bol toto. A vlastne... To sa vám aj podarilo v jednej. No, druhý skončil teda. No, tretí. Tretí skončil? Druhý, no, tretí. Druhý sa mi zdá. Ktorý? Druhé alebo tretie, na začiatku to bolo. No, v Bulharsku. No. Tretí. Tretí? No. Ale keď je bedná, je. No. Druhý? Ja sa zdá, že ja druhý. som teraz zmetený. A ty si rozjazdieval? Hej. Neviem teraz. Cukor, To už bolo dávno. To Bulharsko pre mňa už je ako 2 roky dozadu, vieš. Inak to má výhodu, keď 3 týždne pretekáš, tak tu už nevieš, čo bolo na začiatku. Si, čo je na začiatku, no veď. Fakt, teraz som zmetený, teraz neviem. No. Dobre, no vráťme sa k tomu. Daj tie kráľovské kopce. Že to bol cieľ toho, že vlastne prežiť to s Dylanom, čo v tom najefektívnejšom móde, aby bol čo najčerstvejší práve na tieto šprinterské etapy. Čiže ako si hovoril, že pre mňa v tých kopcoch to tempo, ktoré sme išli, nebolo vysoké. Aby som ďaleko dokázal ísť vyššie tempo, ale moja úloha bola byť pri tom Dylanovi a neskôr, ak by sme náhodou potrebovali bojovať o ten časový limit, tak potom ťahať v tých dolinách a neskôr udávať v zjazdoch, v tých dolinách. A to bol vlastne aj ten bod, prečo som možno až tak nebol unavený celkovo z toho Gira, pretože vlastne jednak sme tam prišli s dobrou formou a vlastne aj tým, že som v tých kopcoch išiel nejaké nižšie tempo, čo bolo vlastne ďaleko šetrnejšie pre mňa, tak vlastne na základe toho som dokázal aj ja viacej načerpať tých síl, alebo viac našetriť tých síl do toho. Tak daj, čo je pre teba, že nižšie tempo? No tak vlastne v tej 18. etape napríklad, tam sme mali po štarte, tam som vlastne dostal voľnú ruku v ten deň a po štarte niekde na 20. tam začal kopec nejakých 17 minút alebo koľko, išli sme tam 450 W. Hej. Ale na druhej strane potom, keď sme išli tie etapy s tým, že sme čakali na Dylana alebo odpadávali spolu s Dylanom, tak potom v tých kopcoch sme jazdili niekde na úrovni 300 až 350 W. Čiže tam bola v úvodzovkách nejaká rezerva alebo väčšia rezerva stále. Čiže to je ako jednoducho, myslím si, že s autom. Keď máš 1.9 motor a ideš 200, tak vieš, že tu auto už sa ide rozpadnúť. Ale keď máš 4 liter a ideš 200, tak stále ide ten motor na pol plynu. Takže myslím si, že toto je presne aj v tom celkovo, v tej cyklistike alebo celkovo v tom športe. Že keď je ten základ, ten base, keď je veľký, tak je to jednoduchšie. Presne preto ten Vingegaard na tých 500 W sa so mnou rozprával a ja som tam na tých 500 W trpel. No. Ja si spomeniem hneď kúsok dozadu na môj pretek, keď sme išli akože trápny 5-kilometrový kopec, ale ja som akože dobre, išiel som na časovke a skončil som a tam som mal 20-minútové PR, vieš. Keď som išiel svoj najvyšší výkon, yes. No. Hej, koľko si tam mal ty takýchto na Gire, PR-iek alebo... Komky si musel, však to ti na strave teraz podľa mňa bliká ešte do dnešného dňa, že koľko si ťukol? Nie, ja si pamätám, že som mal asi druhý najvyšší
výkon na 45 minút. To bolo vlastne nepamätám si, ktorá etapa to bola, ale vlastne tam bol v polovici kopec a presne v tom momente v polovici etapy bol asi 6 alebo 8 kilometrový kopec a potom sa zozjazdovalo dole a bolo asi 60 do cieľa. Áno, a presne tá taktika toho týmu bola, že zostať s Dylanom, prežiť ten kopec s Dylanom a dojsť to v tom zjazde. Alebo po tej rovine potom. Áno. Čiže vlastne my sme hneď, ako Dylan začal nejako trpieť, tak hneď sme sa zgrupili okolo neho. V tom kopci sme išli, ako vrajím, niekde na úrovni tých 350-370 W, ale potom v tých dolinách som išiel 450 stále a bolo to presne niekde na úrovni tých 45 minút, čo mi tam naskočilo ako asi druhý najlepší 45-minútový výkon. Ale to teraz si vôbec nepamätám, že aké číslo tam bolo pri tom, takže, ale jasné, že neboli tam takéto kopce, alebo také vlastne na čo ja najviac trénujem, že tie 5-minútové, nejaké 3-minútové klasikárske kopce, kde naozaj ten výkon je presný. A máš vlastne ten fatigue resistance, že ideš 3 minúty, ja neviem čo, potom máš 2 minúty oraz a zase ideš. Ako to býva na, ja neviem, omlope. Je to, keď som ťa v detve stretol, tak tie šprintíky, čo si tam dával párkrát. No. Tak to je presná adaptácia na to, čo potrebuješ. Hej, že nič nové nevymyslia, tí tréneri vedia, čo robia s tebou. Keď ja budem jazdiť hodinu 20 kopce, tak sa v nich nezlepším až tak. Ale presne, že musíš vedieť jazdiť aj tie hodinové kopce, aby si to dokázal jazdiť. Ale presne, že keď si dobrý v tomto, tak buď dobrý v tomto. Jasné, nemôžeš všetko vedieť najlepšie. To potom je tu Pogi zase, no. Ani ten nevie špurtovať. Nevie? Prosím ťa. Odšprintoval na Čiva koľkokrát už. No, dobre. No. Tak sa im tam uvyšlo. Lebo večak aj teraz šprintoval tam ako blázon na posledných pretekoch niekde. Tak zaraz začas mu vyjde, no ale není šprinter, nemá to neláme ten bicykel, není taký šprinter. No, lebo nemá 80 kg. Máme taký šprinterik. Taký funny šprinter. Taký Však to je akože on keď svietilo výsledkovej, neviem, či si to videl, tak po rúbečku bolo napísané, že 10 akože jazdcov, ktorí bola, že ich váha. Všetko boli chlapi okolo 80 kg. No jasné. A on že 66. No. Tak tam zabludila taká mucha. To je presne aj vlastne v tej klasikárskej sezóne, že jedna, keď máš trošku väčšiu váhu, tak na tej rovine vieš ďaleko viac zatlačiť, alebo v tých krátkych kopcoch explozívnych. Presne tak. Že tí vrchári, čistokrvní vrchári, no Pogi je Pogi, zase to je druhá vec, ale že tí čistokrvní vrchári tam ďaleko najviac trpia, že vieš, že keď my tam ideme minútu, ja neviem, 750 v tom kopci, tak ten tam ide tiež tých 750, ale on má o 10 kg menej ako ja. No jasné. No a keď ste hovorili, že aj tuto docvakávali vláčik, aby ste na konci do toho špurtu natiahli, tak ty máš veľa odjazdené však z horského bicykla, skoky, máš ten bicykel pod kontrolou, takže ty si tam musel ako užívať tie downhillové zjazdy? Povedzme downhillové, lebo keď máš uzavretú cyklistiku, presne, tak nepozeráš, či ti v tom protismere pôjde auto, ale proste tam vieš rúbať. Aké si mal z toho zážitky, pocity proste? Pre mňa ja kopce nemám rád, hej, ale mám rád zjazdy. Čiže že keď ideš hore do toho kopca, tak vieš, že ten zjazd bude zábava pre teba. To som sa ja ako prisťahovalec do detvy strašne naučil milovať proste, že jazdíš kopce kvôli tomu, aby si zjazdoval dole. Presne tak a naozaj, že napríklad aj v tom dni, presne ako som vrajal, že som mal ten 45-minútový výkon nejaký lepší tam, tak v tom zjazde dole som išiel ako blázon, pretože sme vedeli, že teraz je ten moment, kedy strácame minútu a potrebujeme tú minútu zatvoriť. Tak naozaj aj tí moji kolegovia vidia, že sa nebojím jazdiť v tých zjazdoch a tak ma tam poslali presne do toho zjazdu. Ja som tam išiel a oni mi tam kričali do vysielačky, že ak to ideš takto jazdiť, tak to si chod sám. Takže nebolo, že brzdí. No, že tak bolo to, hej. No, ale ja vravím zase, že tak buď to chceš zavrieť, alebo to nechceš zavrieť, nie? Tú medzeru medzi tým. Ale zase nemôžeš čakať od nejakých belgických, alebo teda holandských, alebo francúzskych klasikárov, že budú zjazdári. Zase, vieš. Ale presne tak, že aj počas tých najväčších kopcoch, že tam jednak si mal pekné výhľady a potom ten zjazd bol naozaj za odmenu, že fakt ja som si to veľmi užíval v tých zjazdoch.
A hlavne, keď vieš o tom, že tam nepríde žiadna motorka v protismere alebo auto. Určite, že aj tie serpentíny také, keď máš, tak to si ideš ako... To je radosť. Hej, tak ja si pamätám, že my sme sa nahánali na jednom zjazde v Detve zo Slatinských Lázov. Tam máme taký jeden fajný zjazdiček. Tak... Tam tiež vieš pekne rýchlo ísť. Áno, tam som si hovoril, viem zjazdovať, lebo som bol kúsok len za tebou. Tam to bola akože 1 sekunda, ale tá 1 sekunda spraví presne ten začiatok na vrchu kopca, ako sa rozbehneš. A presne, dole. aj toto je napríklad také, že v tých grupetách, že najviac času získaš alebo nestratíš presne cez ten prehúb. Že jednak cez tie prehúpy sme museli najviac šprintovať, lebo jednak aj ten balík, tá prvá skupina, zrýchľuje vždy do toho zjazdu. Čiže to isté musí urobiť aj to grupeto, aby vlastne ten čas ušetril v úvodzovkách. Yeah. Alebo získal možno, lebo napríklad v tej predposlednej etape tiež som zjazdoval, to bol vlastne nejaký 15-kilometrový kopec. A tam bola skupina pred nami na kopci 4 minúty a po zjazde som zišiel. 4 minúty na kopci? Dosť dobré. Na zjazde, no. Hej, že akože ja som pochopil, že na zjazde, že keď tých 500 W či Vingegaardových bolo hraná, takže to muselo byť zjazde. No, takže to bolo, že... 4 minúty na zjazde je šialené. Ale na druhej strane, vieš, že takto som zjazdoval preto, alebo zjazdoval, no, že jednak, že ma to baví, to je jedna vec. Druhá vec je, že potrebuješ zatvoriť ten nejaký gap, tú časovú medzeru medzi tým. Ale na druhej strane, že keď si tam sedíš, asi na tom ako Vingegaard alebo ako tí vrchári, že ideš o ten výsledok, tak ty nepotrebuješ ani tak riskovať. Radšej si ten zjazd ideš trošku na 80% povedzme, alebo trošku jednoduchšie si to ideš a potom zase zoberieš za to a odídeš si v kopci. Jasné. Tak veľa takých bolo, vieš, on tam prišiel zo stratou, ale v tom kopci, keď zabral, tak proste to len akože len zamávali. Čaute, vidíme sa zajtra, alebo vidíme sa v cieli a bolo. Takže zjazdíky, pecka. Aj si pamätáš, že nejakú maximálku, čo si tam dal na zjazdoch, lebo tak akože veľa je z motorky záberov, že vidíme, my vieš, 90 a všetci, že ty vole, 90. Čo si tam mal aké? Alebo keď to môžeš prezradiť, lebo viem, že to sú také... Ja radšej moc doma nehovorím, že ako rýchlo chodím. Týmto sa ja netajím nejako, ale úprimne si nepamätám. Ale viem, že tam boli čísla cez to. To sme tam jazdili v tých zjazdoch, lebo aj tie zjazdy niektoré máš naozaj, že máš síce serpentíny, ale potom máš 2 km iba takto, že vidíš rovno pred seba. Čiže najmä v takých tam dosiahneš vysoké rýchlosti aj. Hej, zabalíš ten bicykel pod seba. Ale potom v tých zákrutách zase nejdeš tak rýchlo, lebo to je... Tam ani nevieš ísť, keď máš tú serpentínu vyslovene, že sa vracaš možno niekedy ešte viac, ako že máš viac ako 180, tak tam ideš povedzme v tom najpomalšom alebo tom najostrejšom bode ideš možno 25, hej, a zase tu musíš došprintovať ten bicykel, čiže... No a akože tie zjazdy, dobre, tak 100, hej, to je také, že to vieš ísť na bicykli, to je to, akože... Si veľmi blízko tomu hore v takom zjazde, ale aj ten výkon, veľa ľudí si myslí, že v zjazde si vyklepeš nohy, ale čo ja viem, že z jazdy akože není sú že vyklepaný noh, že tam tie nožičky podľa mňa dostávajú akože dosť zabrať, lebo ten bicykel okamžite chceš roztiahnuť znova na ten maximum. Presne tam máš vlastne tie také kvázi submaximálne šprinty z tých zákrut, že máš 3-sekundový šprint, ale šprintuješ na 1200, nejdeš na 1600 niekde, ale musíš to roztočiť, musíš tú rýchlo získať hneď. To máš vlastne z časovky. Máš časovku, kde máš obrátku, ideš na 15, z 50 na 15 a potrebuješ tú rýchlosť dostať hneď. Čiže vlastne ten pacing v úvodzovkách máš taký, že ísť tam tých 20 sekúnd 600 W, ale potom sa zase zostaneš na ten bežný pacing, na ktorom si. Jasné. Čo najviac? Maximálnu rýchlosť. Rýchlosť. Ja sem rýchlosť. A si hovoril na bicykli, keď si išiel? Ja sem rýchlosť. A to tak nevnímaš zase. Nie? No. To nevieš, že ideš to. A ty nemôžeš ani povedať, že vítr ve vlase, lebo tiež máš taký, akože, taký letný strih. No. Opálenie je úplne perfektné, takže vidieť, že teplo bolo. Bolo. No a vlastne tu mám, na tejto strane mám viac opálenia ako tu. Aha, že si svietil z opačnej strany stále. To iba furt. Tak vám mali jednu etapu dať tak, druhú naspäť, aby ste boli akože opále. Tak podľa tohto spoznáte, že akože Grand Tour absolvovaný. To som prišiel raz do Lidla a pri pokladni sa ma borec pýta, že ty pracuješ na moste, tak kde, alebo kde?
Prečo? Akože prečo? Lebo však s príľbou, nie? Že máš furt príľbu. Aha, okej. Na most. Si mal povedať, že natieraš. Diaľničiari. Natieraš mosty, vieš, zábradlie. No. Tak, je to tak, príľba stále na hlave. Rukavice si asi nemal, teda keď ruky nemáš opálené. Ja som dával aj rukavy hore furt, že ja mám až tu pásik. No. Čiže nemáš len aero, počkaj, ty si trojfarebný teraz. Trojfarebný, tu je taký slabší, no. A tu je, Ten ešte prihoretý, ten tu je nezbledol. potom bielý, no. No. Rukavice iba v tých šprinterských etapách som nosil. Takže jazdil si väčšinu bez rukavic. Hej. To tiež nechceš mať pásik takto. Jasne. Zase musím byť aj normálny človek, nie? V bežnom živote. Pokiaľ si nezakrieš hlavu, tak stále poznáme, že si cyklista. Tak je. Aj tí nohy nevyzerajú moc také, ako keby si robil na moste. No. Takže tak. No a teraz v podstate po Gire, ako to stíhaš, alebo ako si doplnil všetky tie kalórie, alebo máš tam nejakú takú fázu, že ti teraz povedali, že týždeň sa nepozri na bicykel, alebo niečo, aby si to uvoľnil, tie svaly, doplnil, nechal to zrelaxovať, vypustil tú túr, lebo akože z tohto ťažiť, že ideš 3 týždne takýto tréning, perfekt, lebo to je brutálny tréning. Tak z toho v podstate teraz si schopný ísť akýkoľvek pretek, podľa mňa akože veľmi dobre. Lebo to viem, že aj o Peťovi vraveli chalani, že on keď prišiel po Tour de France, takže to mal také nabombené nohy, že to išlo samé, že máš aj ty taký pocit, alebo fakt si odložil si ten bicykel do autobusu a viacej si nevidel. Tak vlastne to je druhý deň po tom Gire, hej, dneska. Takže je to ťažko nejako zhodnotiť práve dnes. Ale čo som aj spomínal, vieš, tak jednak, že som neskončil to Giro niekde totál, že mŕtvy. To bola jedna výhoda. Čiže vlastne teraz nepotrebujem nejakých 5 dní na to, aby vôbec som sa vedel nadýchnuť alebo ísť po schodoch, že nebol som tak na tom rozbitý. Naozaj, že ja si myslím práve, že v tom poslednom týždni som našiel tie nohy, že to bolo veľké prekvapenie pre mňa. Jednak, že som nemal ani zlý deň počas toho celého Gira. 3 týždne pretekania a naozaj si ideš stále. Že to bolo veľmi dobré. A vlastne teraz, čo včera som cestoval, takže včera som nesadol na bicykel, lebo jednak aj neskoršie večer som prišiel domov. Dneska som bol 2 hodiny úplne, že takto z nohy na nohu, úplne, že 200 W niekde sa pomotať a zase zajtra mám 3 hodiny tiež úplne jednoduché. Čiže to je... Takže nemáš také, viac že menej, teraz týždeň nič. Ja Máš si tam myslím, také že stúpanie. to ani celkovo nie je dobré, že keď pretekáš povedzme mesiac alebo 30 dní, alebo koľko, 25 dní, dajme tomu, že aj s tými voľnými dňami máš. Čiže máš povedzme 90 hodín za tých 25 dní, tak to ani není, ja si myslím, že dobre pre ten organizmus, že teraz takto vypneš na 5 dní. Že musíš sa trošku vyjazdiť zase z toho, nie? Čiže ja vlastne aj celkovo mám radšej tie dni, že radšej pôjdem na 3 hodiny úplne jednoducho vonku, ako by som mal ležať celý deň na gauči. Čiže mne to tie jednoduché jazdy ďaleko viac, čo sa tej aktívnej regenerácie týka, tak viac mi dajú ako presne, že ten day off úplný. Že presne aj práve preto dneska 2 hodinky úplne jednoducho, zajtra 3 hodinky úplne jednoducho a potom niekde koncom týždňa možno začneme trénovať už. Takže už to akože eufória nejak opadla. Si rád, akože strašne musíš byť rád, že si to absolvoval a že si sa akože aj tak rozprávaš o tom, že sa dobre cítiš, že nebol si taký tam vycucnutý. Určite, presne preto to vlastne, to sme sa aj s trénerom o tom rozprávali, že aj on bol nadšený z toho, že ako to telo to dokázalo absorbovať celý ten naakumulovanú únavu, aj celý ten volium, všetky tie hodiny, že sme obidvaja s trénerom na to zvedaví, že čo to prinesie, lebo vlastne tak teraz niekde nastáva tá superkompenzácia, povedzme, a že naozaj, že čo to prinesie, ako si vrál, že Peťo bol nabombený po túr, takže Myslím, že aj ty si to hovoril aj vtedy, keď ste išli na olympiádu do Tokia, však tam si štartoval ako najmladší Slovák v histórii v cyklistike, to si pamätám. Také ucho ešte. No, 19 rokov som mal, no. Však to hej. Takže presne tak, na toto sme veľmi zvedaví, že čo toto tomu telu prinesie presne potom, lebo všetci títo ľudia, čo obišli tie Grand Tour, tak mi hovorili, že budeš vidieť, že ako ten tvoj motor, že sa zväčší po tej Grand Tour. No. Takže verím tomu, že majú pravdu. Tak asi tam niečo bude na tom, lebo je vidieť na tých ľuďoch proste, že keď už raz toto dáš a telo si takýto, doslova, že taký záhul zapamätá, tak už, akože čo môže byť horšie, ako
ísť teda 25 dní alebo 21 pretekov deň za sebou. Čo môže byť horšie? Vieš? Možno 2 Grand Tour po sebe? No, nie, podľa mňa akože to telo už si tak hovorí, že to je pohoda. Tak tá druhá Grand Tour je už taká, že však pohoda. No. Teda, ja si myslím, asi nie, ale... Neviem. Možno telo si to tak povie, vieš, lebo keď používaš aj ty Garmin a Garmin ti veľakrát napísal, že 3 dní regenerácie. A my tiež sme mali takú hlúpu výzvu, to nazvem, a bežali sme s Tomášom, parťákom, Vincenzom, pozdravujem ho. Sme bežali 5 horských polmaratónov. A prvý deň mi napísal, že 3 dní regenerácie. Hovorím, dobre, takže ten tretí deň zregenerujem a tie posledné 2 budú ľahšie. Ale presne aj to tak bolo. Že prvé 3 boli akože extrémne ťažké a potom to bolo ľahšie a ten 5. deň proste nám išli nohy neskutočné. No. Že to bolo najľahší pretek, akože najľahší ten deň z tých 5. Takže možno akože to telo, vieš, ono sa adaptuje na tú záťaž a preto akože ísť... Ja si myslím si, že áno. Lebo ako vravíš, že ja tie aj na hodinkách, aj celkovo, aj to recovery score, aj sleeping score, HRV, všetko tieto veci sledujem a naozaj, že aj keď povieme, že to HRV, keď som prišiel na Giro, tak to bolo možno v tom range, ako každý má ten range, tak som bol niekde na vrchu počas tých prvých 2 dní, 3 povedzme, potom to droplo na tú spodnú hranicu niekde počas toho povedzme 2. týždňa a potom počas 3. týždňa to fakt, že na tú vrchnú maximálnu hranicu a už to išlo iba takto, že to fakt, že sa to držalo tam. A to vlastne aj odzrkadľovalo tie pocity celkovo moje, že tie nohy boli fakt dobre to bolo. Že pre mňa aj toto bolo také zrkadlo vlastne toho celého, že ideme vlastne takto, že nejde to takto. Jasne, tak akože toto si v tréningu nezažil, lebo tréning je vždy tá ideálna vec. Áno. Proste presne vieš, čo potrebuješ pre to tvoje... Takýto interval, zajtra voľno, potom ideme toto. Jasne, presne vieš, čo bude za 2 týždne, alebo vieš to načasovať. Tu máš teplo, tu máš zimu, tu máš dážď, tu spadneš, tu toto. Hej, teplota varí sa, ideš v kopci, žiadne chladenie v tých talianských kopčekoch, keď opre to slniečko akože prímorské, tak to je iné slnko ako u nás, zase si môžeme vidieť. Takže to ako človek sa tam naučí a telo si zapamätá, preto hovorím, že možno tá druhá Grand Tour není až tak náročná, ale potom sú aj borci, čo idú 3-krát, hej, ešte akože to už je podľa mňa... Klobúk dole. To už je podľa mňa pecka. No a čo ťa čaká teraz? Čiže nejaký oddych a potom čo, majstrovstvá Slovenska? Áno, vlastne tak ako som vravel, že možno niekedy ku koncu týždňu začneme trénovať už. Vlastne budúci týždeň bude na trénovanie, potom 14. začínam Gerasbergen. To je vlastne Classic Mur, čo sa cez Mur Kapelmur jazdí, čo je veľmi známy belgický kopec po kockách. A následne na to idem okolo Belgicka a tak majstráky. Majstráky. A okolo Slovenska štartujete? Môžeme vás vidieť na Slovensku tento rok? Veľmi rád by som, lebo jednak, že Kráľová hoľa, fakt ako ľudia, príďte pozbudzovať všetkých. Sice ja tam nebudem, to je škoda, ale veľmi rád by som bol, ale presne Kráľová hoľa. A druhá vec, čo je, že štartujeme v Levoči, Lenka, priateľka, je z Úlože, čo je kopec takto, z Levoči. A štartuje sa v Levoči, ide sa na Úložu. Čiže okolo jej domu by sa išiel by som, keby štartujem. No a vlastne minulý rok sme išli cez Hutu, čo bol veľký zážitok pre mňa a naozaj to je... tam vytvorili akože neskutočné prostredie. Ja som vtedy povedal, že to bol celkovo najlepší zážitok z cyklistiky, čo som ja v živote mal. Pretože jednak, že vyrastal tam 25 rokov, všetci ma tam poznajú, všetkých ja tam poznám, není to zase metropola Slovenska, že sa tam nepoznáme. Počkaj, ale teraz zase poznajú všetci Detvanskú. Teraz už, že ja si nehovoril niekto, že tam komentátor na Eurošporte anglicky vravel niečo, že tu nejaký divný okruh, možno oni sa pomýlili len na tom GPX-ku, že tu ideme po hlavnej ceste a tu nejaký divný okruh, že to musí byť nejaký významný sponzor odtiaľ. No, tak... Ale nesponzoroval si. Nesponzoroval som, no. Ale ja si to veľmi cením. Ja si pamätám ten moment, keď mi pán Holec volal vlastne, to bolo niekedy, ja neviem, marci možno, alebo apríli,
že veľmi pekne reprezentuješ Slovensko na tých veľkých pretekoch ako Omlop a podobné preteky v minulom roku samozrejme. A že teda chceme si ťa nejako úctiť, takže prejdeme cez túto tvoju dedinu, že urobíme tam takýto okruh. A som bol, že toto je veľká česť, že ja si to nesmierne vážim. Hej. A ako vrajím, to bol najväčší zážitok cyklistiky. Ja som mal fakt slzy na kuštičku, keď som prechádzal tady. No ja akože si len spomeniem, rozprávam o tom, tak zimom riavky z toho. Ale mne sa akože aj páčilo, keď ste išli ten prejazd teda, tak tam bola šprinterská etapa. Prémia šprinterská. Hej, prepáč. Ale v takom kopci. Áno. Akože to bolo úplne pecko, ale tak ja to tam tiež poznám, ty to tam dobre poznáš. A v telke to nebolo vidieť, že tam ten kopec je, ale tam reálne to je 15% kopec. 15%, takže šprinterská prémia 15%, ale ja zase je krátky. Áno, to ako vy šprinteri, keď tam ideš tých 1000 W, tak proste to vyletíš ako nič. No akurát to bol problém, že vlastne ono to bolo 250 metrov, ale jednak, že tam máš zakrutu hneď takto, čiže vlastne začínaš pomedzne z 12 rýchlosti, no, takže to vie zabolieť tých 200 metrov. No jasne. Ale tady som každý deň do školy takto chodil. Hore dole. Za zavretými očami. Doľava, fiú, no. Dobre, takže na Slovensku ťa nevidíme, ale Kráľovú holu to treba ísť, lebo Presne. Kráľová hola to bude podľa mňa úplne... Ja si tiež myslím, že naozaj, že to je jeden z takých kopcov naozaj veľmi špeciálnych, ktoré sú na Slovensku a jednak, že... Máme dva. Tatry a Kráľovú holu. Potom 3, lebo ešte aj Detva, hore na Polanu. No, Polana. Z Hrinovej hore na Presne. Polanu. Tam je nový asfalt teraz, prezradíme, chodte. No. Aj preteky sa tam budú tento rok konať, v podstate len akože vertikál na Polanu. Cyklisti Detva organizujú, takže máme 3 také kopce, kultíky. Tieto naozaj... Ja ako fanúšik cyklistiky by som toto nechcel zmeškať. Súhlasím. Tam to musí taký kotol vytvoriť, že sa celý svet z toho zatrasie. Tak quickstepáci sa budú triasť. Je to možné. A čo do budúcna ďalšie plánuješ v tíme? Ako ťa tam vidia? Tak veríme, že naozaj, že jednak, že ako tie výsledky sme v tejto sezóne ukázali, ako sme sa prezentovali aj na tom Gire, tak veríme, že aj tí organizátori tej Tour de France alebo to ASO, že zvážia do budúcnosti tú našu nejakú... Cieľom je... Samozrejme, cieľom toho tímu a celkovo je Tour de France. Je to naozaj kráľovná Grand Tour, sú to najväčšie preteky na svete v cyklistike, takže vyhrať tam etapu je niečo najšpeciálnejšie, by som povedal. Dostať sa na bednu v tých etapách je podľa mňa super, lebo to nemáš každý deň. Tak nemáš každý deň Tour de France, no. Máš, 21 dní. Hej, to je, že 21 dní, že začneš to pozerať na začiatku a potom zabudneš na celé Giro alebo celú Tour a potom zapneš telku a zase stále ešte pretekajú. Tak ono vždy sa najzaujímavejších posledných 40 kilometrov, že sa tam akože nič nedeje, ale cyklistiku treba pozerať, lebo však je tam veľa výhľadov, takže... A na čo si tak najviac veríš ty? Posledné nejaké také akože preteky, čo si tak najviac veríš, že kde by si chcel úplne, že tak prekvapiť, že či máš nejaké také tajné? Tak ja sa celkovo špecializujem na tie klasiky, čiže viac menej ani neviem, viem, ako som vrajal tieto preteky, potom tam mám okolo Dánska ešte a potom ani si nepamätám, že čo ďalšie tam mám. A zase, to najdôležitejšia časť sezóny bude pre mňa presne tá jar budúceho roka. Čiže to sa bavíme presne o Flandroch, o Rube, o Gent-Wevelgem a týchto klasikách, pretože v týchto kopcoch viem podať najväčší výkon a naozaj to mi aj najviac vyhovuje, aj tá vyselektovaná skupina neskôr v tom samotnom závere. Takže to pozastáva to gro tej mojej sezóny a potom samozrejme, že keď tam je už tá Grand Tour, tak pripraviť sa na tú Grand Tour a uvidíme, ako celkovo ten tým sa bude k týmto veciam stavať a aké tie nominácie nastanú následne. A tak vidieť teda, keď ste dobre obišli, akože výborne ste obišli to Giro, lebo neboli ste v nejakých zadných pozíciách, stále ste, aj vás bolo vidieť, že ste tam kus roboty odrobili, akože aj tie gapy ste uzavierali, takže nebolo to, že ste tam boli len nejakí účastníci, ale bolo vás fakt vidieť. Ja si myslím, že ako tým, ako taký sme tam zanechali veľmi veľkú stopu.
Pretože... Ja myslím, že nečakali ani, keď vás pozývali na Giro, že takto dobre zajazdíte. Presne, lebo to bolo vidieť, že OK, v tej prvej etape v Bulharsku to bol veľký fight o tie pozície do toho šprintu. Ale potom aj tie ostatné týmy ako Quickstep, hoci Quickstep vyhrali 3 etapy s Manierom v šprintoch, ale aj Lidl a všetky tie šprinterské týmy videli, že neskôr, že vlastne prišli Rockets na špicu, začali tam ísť také tempo, že nikto ani nevedel výjsť vedľa nás, tak pochopili, že OK, tak teraz je lepšie dostať sa na to Dylanové koleso, alebo doviesť toho Milana, toho šprintera, alebo toho Maniera, toho šprintera tam na to Dylana a potom šprintovať z toho, ako tam vlastne utáviť celý tým, aj tak sa nedostaneme na to miesto. Čiže to bolo vidieť, že ako počas tých prvých etap sme ten rešpekt vlastne nazbierali úplne presne. No, a všetci zostali, alebo aj bolo vidieť tie fajty, že my sme si tam sedeli takto tým v line a tie týmy sa tam bili za nami. Tak to je, že to bolo fakt aj pre mňa také naozaj jednak, že zadozučinenie za to, že odvádzame taký výkon a naozaj myslím si, že tú stopu, ako vravím, že sme tam zanechali veľmi veľkú a jednak, že nevyhrali sme tie etapy, ale ja som povedal, že myslím, že táto cesta za tým víťazstvom, ktoré sme nedosiahli, bolo to víťazstvo. Že fakt, že... Tak predtým to muselo byť podľa mňa, lebo fakt ste zašli výborný pretek. Tak verím, že ten akože ďalší rok sa vám ten Grand Tour podarí, ale ten teda najväčší. Montmartre. Jasné. A ešte mi prezrať, aké to bolo posledná etapa, Rím. Ja som povedal, že vlastne... Malo to niečo do seba. To bolo veľmi špeciálne. To bolo fakt, že... jednak ten začiatok bol strašne nudný. Fakt, že to ľudia sa tam fotili, ja som nečakal, že to až tak pomalé bude, ale lebo tak pozeráš aj to v telke, aj na tom, v tom Paríži, ako sa tam jazdí. Že vidíš, že tam idú, fotia sa. Hej. Ale toto bolo vyslovene, že už kedy to skončí, až kedy začneme ťahať, nie? Lebo pre mňa to bolo tak, že to pôjdeme 5 hodín dneska. Že to už nechceš ísť 5 hodín zase. Ale nie, potom sa to vlastne nejakých 20 kg, ako sme sa tam fotili, hej, rozprávali všetci a potom už sa začalo ťahať. Vlastne také nepísané pravidlo je, že ten víťazný tím to vždy dovezie na tú pásku, obídu jedno kolo a potom sa začína pretekať. Čiže vlastne takýto štýl to malo. A vlastne ten samotný okruh okolo Kolosea, tak to bol fakt, že my sme boli pár metrov od toho Kolosea a išli sme celý okruh okolo Kolosea a ty tam pozeráš na to takto. Že to bol fakt veľký zážitok, že pre mňa to bol jednak, že prvýkrát som bol v Ríme, predtým som tam nebol. A ešte takto, že blízko sme boli okolo toho a pretekali tam 7 alebo 8 okruhov okolo toho, tak to bol naozaj veľký zážitok. A ľudí plno. Plno ľudí, to bolo fakt tie zábrany boli lemované tými ľuďmi, čiže tam ja si myslím, že tam bolo aj možno aj milión, možno aj viac než milión ľudí. Na tom okruhu. Slovenské vlajky? Bolo veľmi veľa, ja som vám všetkým vďačný za toto, lebo bolo strašne veľa slovenských fanúšikov. Naozaj, či už aj v tých kopcoch, ako tam skandovali na mňa, fakt ja si to nesmierne veľmi vážim, fakt to bolo veľmi špeciálne pre mňa. No, vidíš to. No. Nová hviezda slovenská. Dal by Boh. No, tak už si, nohy sú, neboj sa, všetko príde. Takže super, ja sa veľmi teším z toho, budem strašne fandiť, aby ste, musím veľmi fandiť, aby ste postúpili a zobrali vás na to Paríž, na Tour de France, aby si zažil ešte Champs-Élysées, no. keď už máš akože Koloseum za sebou. Potom si už možno aj to pivo dám. Potom, nealkoholické pivo. Veľmi si to vážim, že si prišiel a hneď, že si meral v podstate cestu sem a vedeli sme sa porozprávať o tom Gire. Ja viem, že by sme sa ešte vedeli dlho rozprávať, ale aj ty máš nejaké povinnosti ešte svoje, aj oddychovať treba, troška za rodinou ísť. Moje povinnosti sú spánok teraz vlastne. Takže regenerácia, môžeš si to zdriemnúť. No. A veľmi som rád, že si prišiel. Som na teba hrdý, lebo však my sa poznáme už dlho a ja tú tvoju cestu strašne podporujem a teším sa s nej. Takže dneska Lukáš Kubíš, čerstvý absolvent Gira, alebo účastník Gira, takže z lietadla rovno sem do podcastu a čerstvé také zážitky, emócie, čerstvé opálenie nám sa donieslo opálenie, ešte. No. Ukáž, aký bielý si ty. Tak hrozné som, ale ja mám zase sám pelten opálenie, vieš, to je rakúske. Niečo iné. Takže ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem aj ja. A
Ďakujem aj vám, že ste počúvali, sledovali podcast O-Circle o športe bez filtra a my sa vidíme pri ďalších častiach a Lukášovi budeme maximálne fandiť, pozbudzovať ho na trati a držať silno palce. Takže Lukáš, díky moc. Ďakujem aj ja. Čau. Ahojte. O-Circle o športe bez filtra.